Som si otvorila TikTok tesne predtým, ako som si odišla do salónu skúšať šaty na Let's Dance, lebo túto nedeľu idem na Let's Dance. A prvé video, ktoré na mňa vyskočilo, bola Luisa. A Luisita ako vždy si brala do papule mňa, lebo však koho iného by si brala, ľudia. Mňa skoro odrbalo z jednej veci, že Luisa berie do papule mňa a potom chce, aby jej ľudia za toto video platili. A najvtipnejšie na tom všetkom je, že táto mrochta sa celý čas sťažuje, aká som ja strašne zlá, ako kedy. Luisa začína video tým, že kedy takú príšeru, ako som ja, na ktorú sa ona nemôže pozerať, Luisita sa na mňa nemôže pozerať tak veľmi, že ma používa na to, aby jej ľudia platili na jej kanále, kde má 73 sledovateľov. OK, však v pohode. Každý sme nejako začínali. Luisa, keď sa na mňa tak veľmi nemôžeš pozerať, lebo ti tak skurvene veľmi vadí. Prečo ma používaš ako nástroj na zarábanie peňazí? Do piči. Ona začne, počúvajte ma, hentáto karikatúra, normálne, že karikatúra, ona začne, že ona mne v tom videu povie, že ja sa neviem správať. Aké strašné osobnostné dno a osobnostná žumpa ja som, pretože som na niekoho povedala, že tá osoba je škaredá. OK. Ja ti neberiem tvoj názor, že si o mne myslíš, že som žumpa. Ja ti neberiem tvoj názor, že si o mne myslíš, že by som v tej súťaži viac nemala byť. Ja ti neberiem tvoj názor. Ale ty, drahá, začínaš video tým, že ty povieš, že to čo za kokotá ste tam dali za bachelora tento rok. A ty 3 sekundy na to mne povieš, že ja som osobnostná žumpa za to, že som niekomu povedala, že je piča a za to, že som niekomu povedala, že je škaredá. Zlatko, a ty si urobila presne to isté. S tým rozdielom, že ty používaš mňa na to, aby ti ľudia platili, ale plačeš, ako veľmi sa nemôžeš pozerať na tohto ročnú rúžu, lebo som tam ja, do piči, tak to nepozeraj. Tak to nepozeraj, lebo jednu vec, ktorú ti poviem, ty mrochta, že si serieš do huby. Serieš si do huby. Čo tak veľmi povedať, tak si prečítaj správy, drahá Luisa, pretože som ti písala a ja som reagovala na jedno tvoje video v súkromných správach, kde som ti napísala, že ako ty mňa môžeš označiť za šikanizátorku, za tohtoročnú šikanizátorku, keď ty si šikanizovala ľudí v minuloročnej rúži, alebo ja neviem už, ktoré si bola minulý rok alebo predminulý rok. Ja som tie rúže úplne nepozerala, hej, ja som to pozerala na YouTube. Ja sa pamätám, že ja som videla na YouTube jedno video, myslím, že to boli YouTube Shorts, kde si tak nepríjemne šikanovala Aničku, akože a ty mne povieš, že ja som šikanizátorka, no dobrá som, ale ja si to aspoň priznám.